Ďakujem Daveovi za nomináciu. Toto je môj hotfixný challenge. Zapínam telefón, píše mi Dada. Priprav sa na výzvu 16, nahraj, nehovorím, že sa mi nechce. No robota, tréningy, všetko sa valilo na mňa. Jeden víkend Košice, druhý zas Blava. Stále ma to niekam po svete ťahá. Nemám čas, musím sa prinútiť, aby som 16 riadkov nahral. Pusťte ma von, 3 mesiace zavretý, toto som dokonca prestal rátať. Pusťte ma von, stále ten kolobeh, štúdio hotové, album koniec roka 2020, pár veci vydané, na hudby sa stále čaká. Pusťte ma von, priprav sa na nové veci. Hot 16, tu máte odo mňa náklad. Ďalej by som chcel nominovať ten veľký Marek Lacko a Emu Nogovú.